Hľadáte pokojné bývanie, ale zároveň chcete mať aj mesto na dosah? Nachádzame sa v Horenickej hôrke, čo je časť Lednických rovní. Od Puchova je to len 8 kilometrov. Dom ponúka pevnú základňu pre nové bývanie alebo chalupu. Dom je vhodný na rekonštrukciu podľa vlastných predstav. Dom je napojený na plyn aj elektriku, takže bývať môžete hneď. Na pozemku nájdete aj letný domček s garážou, altánok s krbom a ak ste milovníkmi sadenia, určite oceníte aj skleník. Výhodou je, že na pozemku sa nachádza aj vlastná studňa. Obec Lednické rovne ponúka veľmi dobrú občiansku vybavenosť. Nájdete tu materskú aj základnú školu, obchody, zdravotné stredisko, reštaurácie aj park. Lokalita spája pokojné bývanie s praktickou dostupnosťou všetkého potrebného. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si opliatku.